Čaute ľudia, vítam vás pri hre Minecraft. Toto je prvé video z Minecraftu, vlastne na tomto kanáli. A dúfam, že sa budete pri ňom zabávať, dúfam, že vás nebude nudiť a dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže môžeme ísť na to. Toto vymažeme, tieto troloviny zmazať, áno. Dáme si vytvoriť nový svet, pomenujeme ho napríklad YouTube. Dáme, že YouTube channel. Nie chanle, ale chanla. Channel. A YouTube channel a typ hry hra o prežití. O prežití, hej. Takže více možností sveta, typ sveta výchozí. Hej, dáme si výchozí. Bonusová truhliť, hej, zapneme. Povoliť pre vypnuto. Vytvárať náhodné stavby, zapnuto, ok. To si dáme hoci ako čísla. No, toto je dokonalé. A vytvoriť svet. Dúfam, že to zase nebude prales. Alebo nejaký les. Takže ešte som chcel povedať k tomu SFG gameu, že vlastne keď bude na kanále 30 lajkov, tak vyhlasím súťaž o postavu. Vlastne o postavu 197, ako ste mohli vidieť. Tak presne tu. A tu máme už truhlicu. Ale k tej súťaži to ešte sa dozviete, to poviem viacej k tomu potom. Dobre, trošku lagy. Shit. Čo to? Aha, okej. To sem, takže truhlicu si tiež zoberieme. Okej. A teraz. Shit, prečo mi to tak laguje? Dúfam, že to nebude až tak moc lagovať, lebo ma šľahne. Takže si narobíme drevo. Veľa dreva. Úplne veľa. Počkaj, ja to dám tie ostatné veci do inventára. To nebudem potrebovať, nebudem. Aha, ozaj my máme aj sekierku, takže lepšie. Aha, jak to hneď rýchlejšie ide. Nice, super. Počkajte, ale to drevo teraz už asi potrebovať budeme. Počkaj, nepadlo nám tu drevo? Náhodou dole niekde. Aha, nie. Takže si dáme 2, alebo stačí aj. Nie, dáme si 2. Dneska som chcel natočiť tých videí viac, nech nemusím potom doháňať veľa tých videí, keď sa vrátim z toho Talianska. Takže tu máme aj jaskyňu. Aha, to tu je. Aha, jo. Takže tu máme pierko aj meso. Takže je super. Ideme na ďalší strom. Nie, to sme tam mohli nechať, ale to už nevadí. Toto video asi bude trošku dlhšie. No, bude keby to úvodné zo SFG gameu 15 minút. Ale však to je pohoda. Dúfam. Aha, aké veľké stromy tu sú. Ide to celkom rýchlo, no a sekierka sa kráti. Jej život sa kráti. Jej zručnosť sa kráti. No proste sa kráti, to je jedno. Ešte si dáme asi jedno. Počkaj, my sme to nezanechali. Aha, dobre, tu máme 24 dreva. To už bude aj aha, tak budeme potrebovať viac. Dáme si 3 takto. Dobre. Takže
Dokopy teraz máme nejakých 30 dreva, hej. Ešte dáme jeden strom a podľa mňa to už bude stačiť. Počkaj, takže si dáme znova 2, ešte 1, 3 a vysekáme to tu, zasekáme, posekáme, vysekáme, nasekáme, čo už som povedal, a to je jedno, to nevadí. Tento je mega veľký, no tak ešte jeden. Nie, to sme tam mohli ten prvý zase nechať, ale som trvá. Áno, mobil mi tu ondí, mobil mi tu vrnží. Zase niečo s Facebookom, more. Aha, takže už nemáme sekerku. Vyrobíme si crafting table. Aha, takže s týmto asi nie. Ale no, to mi to nevyšlo. Toto je dokonalá kombinácia, tak to nám určite pôjde. Keď dáme tu takto dreva a máme hotovo. Tak, crafting table. Položíme si ho tu. Tak. Počkať. Nie, krompáč teraz nebudeme potrebovať. Či? Počkej, teraz som zabudol, aha, tak to je sekierka. Dobre, dáme si aj druhú. Keby náhodou. Tak. Dobre, máme. Môžeme ísť na to rúbanie. Počkaj, ja si tu môžem aj položiť ten crafting. Meso. To nám asi jeden nebude stačiť. No, poď, doskoč. To dáš, Janko, to dáš. Janko. Takže to nedáme, tak nič. No. Aha, máme tu klzisko. A ideme. Baletná škola. Nie. Aha, prasata. Kto by to povedal, že by tu boli tie prasata. Cigáni, neutekaj. Poviem to tvojej mamine. Poviem to. Neutekaj, Janko. Janko. Ha. Jaká šunečka z neho vypadla. Shodil pár tukov. Tak utekal. Maratón behal, chudák. Aha, z tohto je 2, no. Tento tak neutekal. Ten, čo zabehol maratón, no, aj z tohto je 2. Jaj. My sme trollovia, my sme toto ich zabíjali zo sekierkou a teraz pred máme. Jaj. Aha, konečne nie je zima, jak toto sneh. Neberiem. Jo, konečne. Piesoček si zoberiem. Nie. Urobíme tu prehradu. Takú zložitú. To som nechcel. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak nie. Kašlem to. Hej, no, a mi to nejde zobrať. Aha, musel som ísť do vody. Dobre, takže pôjdeme niekde hentam a tam si postavíme dom. Zo železa. Keby sme to železo aj mali. Takže pôjdeme tuto hore. A čo nájdeme? Stopky som Aha, tekvice, alebo... Áno, tekvice.
Jaký více sexy. Počkaj, dám si na hlavu. Aha, jaký jsem sexoš. Oh yeah. Dobre, takže pôjdeme s ňou. Jaké mám pekné oči. Normálne aj nos. Vypadá, keby... Ten nos vypadá, keby teraz prišiel z boxeristického zápasu, no ale však to nevadí. Však to bude dobré. Tie oči sú, jak keby teraz niekoho zežral, nejakého tuleňa. Gá, to čo je ovečka? Jaj, to bolo jaký fail, to vypadalo jak čierno-biela ovečka. Dobre, dáme si to dole. A máme tu aj, jak sa to volá, nebo... Cukrová trtina, hej, trtina, však ja ju poznám, to je trtina. Je to trtina, že? Áno, je to trtina. Čau, kámo, čo na mňa kúkaš? Čau. Tých vlkov tu ale je. Ježiša! Jak som sa ťa zlakla? Shit. Máme tu ďalšiu trtinu. Tu máme hneď jazierko. Potom ho ulepšíme. Tuto si postavíme dom. Náš sexy dom. Aj tam máme trtinu. Trtina! Joj! Trtina! Kašľam na to. Lebo vylezú zombiky. Shit! Joj! Jaj, aha, my sme hladní. Poňou sa nežreme. Počkaj, ja nemám zapnutý zvuk. Aha, takže dáme nie. Možnosti. A kde to je zvuk? Tu je to. Takto. Tak. Teraz je lepšie očuť. Áno, ten zvuk je epický. Teraz by sme mali rýchlo toto stavať. Pokiaľ ja viem. Dobre, takže tu si to postavíme. Tak. Postavíme si len zatiaľ taký nejaký malý. Len nech. Takto nejak. Oh my god. Shit! Je to neposlúcha. Dobre, toto pokácame. Že to není zombie. Je to zombie. Ježiš, stanov ako zombie. Privolejte bomby. Ajaj. Ten cigán ma zabije. Joj. Rýchlo privolejte ty bomby. Jede zombie. Ja môžem byť skladateľ. A.k.a. skladateľ. Jerry. Ale ne! Čo už bude to dlhšie. Tak. Ty čo tu robíš ty? Shit. Hýbaj. Šep. Kde si ty nezbednička? Šep ven. Na. Ježiš. Aha, ježiš, jak som sa ťa lakla. To čo? Čo to tu? Jaké zvuky? Tu je nejaká postihnutá krava. Fú, to je nejaký pekne dlhý pred, ty vole. Fúha. Fuj, to musela byť tá kačka. Bleh. Ty kokos, to bol pred storočia. To by sa malo zapísať niekde. Do nejakej azbukovej knihy, alebo kde. Fakt by sa to malo zapísať, akože. Jajš, toto som nechcela. Joj. Takže toto rýchlo dostávame. Tak. Shit. Čakať, strobíme očko. Sexy. No dobre.
Toto som nechcel. To mi robí na schvál. To drevo. Tak. Ale... Bože. Prosté lagy. Počkať. A tam je creeper. Pavúci. Počka. Ja potrebujem postiel. Ovečka. Tak aha. On tam je vo vode. Cigoň. Jaj, cigoš. Takto. Toto tu robíme. Zatiaľ taký menší domček. Tu necháme takú menšiu dieru. No nie dieru, ale nech ide trochu aj slnko. No slnko teraz. Takto nejak. Tak. Nie, to nevypadá moc. Dobre, takto. To je celkom útulné s tou trávičkou. No tak už nič. No, teraz akože potrebujeme počkať dvere. Kde máme ten crafting table? Tu? Som si ho dám. No, a jak sa craftia dvere? Takto nejako. Tak? Nie, to je truhla. No nevadí, aj tu budeme potrebovať. Takže. No. Crafting a teraz, že jak sa to craftí? Ľubí takto nejako. Takto? Jo? Ja, aký som dobrý. Počkať, tu si dáme niekde otvor. Tu. Nie, tu. Radšej tou sekírkou. A ja už som sa potešil, že už bude deň. No. Počka, dáme, že set. Home. Ale čo to nejde? Lomeno. Nie sat, ale set. Čo to nejde? Ty vole. Ideme. Čože to nejde? No pač pavúčik. Ideš. Ty. Toto som nechcel. Presne toto som nechcel. Počkaj, on vie aj liezť, že... Ježiš, jak som sa lakal. Teraz jak sviňa. Preboha. Fúha, toto bol zlý nápad. Toto bol moc zlý nápad. Teraz ani víc nemôžem. Jaj. Jo. Tak asi toto bude u konca. Toto bude prvá časť Minecraftu u konca. Tohto svetového dielu. Takže toto je už koniec. Budeme si potom musieť poradiť s týmto pavúkom, čo tu nad nami straší. No, poď na mňa. Nie, radšej ne. Takže lúčim sa s vami a dúfam, že sa vám tento prvý diel páčil. Ak áno, tak zanechajte like, odber nejaký aj stĺpový alebo zemný odber, alebo odber proste na YouTube channel, alebo na YouTube proste. A budem moc rád a zas mi mobilo ončí, takže čaute a uvidíme sa pri ďalších dieloch. Čau. Tak pou.